Úvod augustového rokovania mestského zastupiteľstva patril tónom štátnej hymny. ňou si poslanci a všetci prítomní pripomenuli výročie Slovenského národného povstania. Primátor mesta Jozef Božik následne poďakoval v mene celého poslaneckého zboru a pracovníkov mestského úradu architektke Anne Hudecovej z referátu územného plánovania za dlhoročnú prácu, ktorá odchádza do dôchodku. Rokovanie parlamentu ďalej pokračovalo podľa schváleného programu. Zástupca riaditeľa obvodného oddelenia policajného zboru Slovenskej republiky v Partizánskom, Robert Hartmann, vo svojom vystúpení podal informácie k udalostiam posledných dní na nábrežnej ulici. Z jeho úst zaznela aj výzva smerom k poslancom a občanom. V súvislosti s úmyselne založenými požiarmi osobných automobilov žiadal o spoluprácu ľudí pri odhalení páchateľa. Prvý polorok hodnotil z pohľadu hasického a záchranného zboru riaditeľ okresného riaditeľstva v Partizánskom Rastislav Balok. Podľa štatistík tento rok spôsobili požiare o mnoho menšie materiálne škody. Zdôraznil však, že čas zvýšeného nebezpečenstva vzniku požiarov vzhľadom na počasie stále trvá. V ďalšom priebehu rokovania poslanci schválili všeobecne záväzné nariadenie o podmienkach držania psov. Na základe požiadaviek občanov bude ich pohyb v parku Jána Antonína Baťu obmedzený a v parku Milana Rastislava Štefánika zakázaný. Mesto tak chce zamedziť znečisteniu chodníkov aj trávnatých ploch. Mestský parlament schválil na zasadnutí prevádzkový poriadok pohrebísk a tiež štatút Mestskej policie partizánske. Dôležitým bodom rokovania bola aj monitorovacia správa o plnení rozpočtu mesta k 30. júnu 2015 treba povedať, že po pol roku môžeme konštatovať, že rozpočet sa vyvíja veľmi dobre. Mesto Partizánske realizuje v tomto roku viac ako 20 investičných aktivít a zároveň realizuje aj správu a údržbu územia tak, aby občania boli čo najviac spokojní. Treba povedať, že veľmi dobre sa vyvíja aj príjmová časť rozpočtu, či už ide o podielové dane alebo miestne dane. Mesto sa chce pri realizácii projektu rekonštrukcie základnej školy Rudolfa Jašíka opäť uchádzať o refundáciu istiny úveru z projektu MUSEF. Pri podobných projektoch sa takto vrátilo do mestského rozpočtu viac než 90 tisíc eur. Mestské zastupiteľstvo odsúhlasilo zaradenie nového súkromného centra pedagogicko-psychologického poradenstva do siete škôl a školských zariadení v Partizánskom. Slovo pre verejnosť tentoraz nevyužil žiaden občan a tak sa poslanci rozišli krátko po 15. hodine 30. minúte. Ďalšie rokovanie mestského parlamentu bude v októbri.